Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Kaplumbağaları nerede? Korytnačky sú u nich, to znamená, oni majú korytnačky. Vždy tu používame určitý člen, pretože táto väzba s lokálom vyjadruje, že korytnačky sa nachádzajú na tom istom mieste, kde sú oni. Neznamená to, že oni sú vlastníkmi tých korytnačiek. Na to by sme použili väzbu zvar a vtedy je tam neurčitý člen. Pastonda. Koláč je u nich. Nie u nich, ale u neho alebo u nej. Pozrieme, čo tu máme. Máme tu ona, takže koláč je u nej. Ona má koláč. Opäť určitý člen. To bude vždy ten určitý člen pri tejto väzbe. Küçük kedi bizde. Malá mačka je u nás. My máme malú mačku. Tú malú mačku. Na slovičko kyčik, čo znamená jednak malá mačka, ale môže to byť aj vo význame mladý. Mám pripravené video a väčšinou hovorím, že je to krátke video. Tento raz to bude o trochu dlhšie video, pretože aj na facku treba čas. Sen çok küçüksün. Kitaplar sizde. Kitap je kniha, kitaplar sú knihy, knihy sú u vás. Vy máte knihy. Tie knihy. Vždy určitý člen. Ördek bende. Kačica je u mňa. Ja mám kačicu. Tú kačicu. Elmalar sende. Elma jablko, elmalar jablka, sende jablka sú u teba, ty máš jablko. Alebo jablka. Nie, alebo musí to byť jablka, je tu koncovka lar. Kahve sende. Káva. Kahve. Je u teba. Sende. Ty máš kávu. Majú malého kraba. Malý krab je u nich. Kicsik jengecs onlarda. Mám tú kačicu. Kačica je u mňa. Ördek bende. Ona má pekných vtákov. Pekní vtáci sú u nej. Gizela kušlar onda. Máš veľkú rajčinu. Veľká rajčina je u teba. Bík. Büyük. Domates. Domates. Sende. Toto by bolo sizde u vás. Je možné aj to. V angličtine sa to nedá rozlišiť, či hovorím o vás, alebo o tebe. Ja dám sende. Sende. Tu máme tú druhú možnosť, sizde. Nemáme to.
To nie je u nás. O. O. U nás bizde. Bizde. A zápor jok. Jok. Perfektne.